Najdôležitejší názor na mňa je môj vlastný názor na seba. A môj názor na seba sa stáva silnejší a pozitívnejším každým dňom. Uvedomujem si, že svoju myseľ riadím jasne a toho dôsledkom je to, že ja riadím svoj život. Ja teraz riadím seba a svoj život, rozvíjam svoj talent a nadšenie pre život. Vnútorná sebaistota je teraz mojou súčasťou. Vnútorná aj vonkajšia sebaistota je mojou trvalou súčasťou. Každý deň som viac a viac silnejší, sebaistejší a pokojnejší. Všetko okolo seba zvládam so sebaistotou. Vyžarujem sebaistotu a sebavedomie v nových situáciách. Cítim sebaistotu. V nových situáciách cítim vnútornú sebaistotu.